Číňania verili, že môžu odplašiť zlých duchov. Európa ich využíva už viac ako 700 rokov pri rôznych oslavách. Ohňostroje sa v našich zemepisných šírkach spájajú najmä so začiatkom Nového roka. Obyvatelia Brna však vedia, že v ich meste sa najväčšia ohňostrojová show nekoná 1. januára, ale počas každoročnej súťažnej prehliadky ohňostrojov Ignis Brunensis. Na jeden z 5 ohňostrojov sa bola pozrieť aj redaktorka Kristýna Jurčišinová. Taliani mu hovoria fuoci d'artificio, umelý oheň. Keď ho v 13. storočí do Európy priniesol Marco Polo, nikto netušil, že sa tak rýchlo na starom kontinente udomácni. V Taliansku, ale ani v mnohých iných krajinách odvtedy nesmie chýbať pri žiadnej väčšej udalosti či oslave. V Česku sa od roku 1998 koná festival umeleckých ohňostrojov. Jedná se vlastně o projekt uměleckých ohňostrojů synchronizovaných s hudbou, kdy hudba je vlastně vysílaná na místním rádiu a každý člověk, který je kolem přehrady, tak si naladí hudbu a přesně vlastně vidí potom obraz synchronizovaný s hudbou ohňostroje. Takže je to vlastně pyromuzikální představení, zhruba 20-minutové show, každý den ve 22:30, respektive v té ohňostrojné dny ve 22:30. Prehliadku Ignis Brunensis alebo Plameň Brna pomáhal založiť aj Jaroslav Štolba, ktorý bol aj tento rok medzi súťažiacimi. Ako sám hovorí, tvorba takéhoto umeleckého ohňostroja nie je vôbec jednoduchá a príprava trvá aj niekoľko mesiacov. V posledním roce, kdy setkám se s nějakou hudbou, která mě zaujme, kterou bych rád zpracoval, či téma. A pak teoreticky tvořím zhruba půl roku, vybírám konkrétní hudbu, vybírám konkrétní rytmy, no a zadávám do výroby efekty. Tato show tady v Brně, která trvá v tenhle moment minimálně 17 minut, tak obsahuje až 1500 povelů tady z počítače bezdrátově tam na ponton a v každé desetině sekundy se ví, odkud má který projektil letět a kam na oblohu. Prehliadka pyromuzikálových show začína na tomto móle. Každá z nich má svoju povinnú časť. V tomto roku je to 9. symfónia Antonína Dvořáka z Nového sveta. Na brněnskej priehrade svoje ohňostroje predstavili aj Slováci. Autor Ľubomír Masár chcel takýmto spôsobom vzdať poctu mestu, kde študoval. Ohňostroj sa bude skladať z 2 častí. Prvá časť je hudobný podklad, ktorý zadal organizátor. Druhá časť bude z jednej skladby v jednom celku. Je to robené, nebude to použitých viacej týchto skladieb. Je to skladba od italského skladateľa, ktorý žije v Kanade, v Amerike. Je to taká rocková, by som povedal, symfonická balada. No a ľudia sa majú tešiť na rôzne novinky, ktoré tu predvedieme prvýkrát. Počas uplynulých 2 týždňov si mohli diváci vždy po západe slnka pozrieť toto nevšedné divadlo. Vždy s úderom 10:30 zaznel prvý tón Dvořákovej symfónie. Ohromný zážitek, prostě já jsem to nikdy neviděla, jsem tady poprvé, jako fakt ohromný zážitek. Já jsem taky to viděl poprvé a opravdu takový zážitek, tak dlouhý ohňostroj jsem nikdy neviděl. No. Líbilo se mi to úplně kompletně celý. Nie všetci sú však z ohňostrojov na priehrade nadšení. Obyvateľom Brna prekáža hluk, dopravné komplikácie či výtržnosti v bezprostrednom okolí priehrady. Ani majitelia štvornohých miláčikov nemajú z dvojtýždňovej prehliadky ohňostrojov radosť. Napriek tomu na každú show zavíta asi 150 000 divákov, len aby si mohli vychutnať niekoľko minút pod ožiareným nebom. Tak to bol naozaj krásny záver dnešného Sveta v obrazoch. Ďakujem za váš čas a želám vám ešte krásnu nedeľu, úspešný nasledujúci týždeň. Našim školákom ešte veľa síl do záverečného boja a učiteľom pevné nervy. Opäť sa uvidíme v nedeľu. Dovidenia.